Ja by som vás pozval na konferenciu Podnikatelia spojte sa. Už tradične sa stretneme v apríli. Stretne sa, odhadujem, 100 podnikateľov, budú veľmi zaujímavé prednášky. Zahají môj učiteľ Milan Zelený, ktorý sa počase vracia k nám do Žiliny. Budeme sa rozprávať o integrácii technológií a spolupráci ľudí. A chceli by sme na tejto konferencii nielen rozprávať, ale sa sieťovať, robiť workshopy a uvedomiť si to, že inovácia sa dnes nedá robiť v špecifickej technológii alebo v samotnom produkte, ale musíme ísť do nadsystému, musíme prekročiť hranice svojho oboru, musíme sa naučiť zdieľať znalosti, skúsenosti a vytvárať inovačné siete. Tak sa na vás teším v apríli.